Steve Jobs. Vizionár, rebel, geniálny inovátor, ale aj tvrdohlavý perfekcionista. Človek, ktorý stál za zrodom jednej z najhodnotejších a najvplyvnejších firiem v dejinách ľudstva. Apple. Jeho život bol ale plný rôznych rozporov, neúspechov, osobných drám a jeho neúnavného hľadania dokonalosti. Jeho príbeh však nie je len o technológiách, ale o vášni, odmietaní priemeru a o viere v nemožné. Je to príbeh človeka, ktorý sa nikdy neuspokojil s tým, čo bolo a ktorý celý život veril, že dokáže ohnúť realitu podľa svojej vlastnej vôle. Ako sa teda za študenta bez diplomu stal jeden z tých najvplyvnejších ľudí 21. storočia, ktorému sa podarilo doslova zmeniť svet? A akú cenu musel za svoj úspech zaplatiť? Na toto všetko sa pozrieme v tomto videu. Písal sa rok 1955, keď sa v meste San Francisco narodil chlapec menom Steve Paul Jobs. Jeho biologickými rodičmi boli Joanne Schiebel a Abdul Fattah Jandali. Boli to ešte len študenti a keďže neboli zobratí, tak čelili veľkému tlaku zo strany rodiny, čo ich napokon viedlo k rozhodnutiu dať dieťa na adopciu. Steve sa tak teda dostal k jeho novým adoptívnym rodičom, Paulovi a Claire Jobsovým, obyčajnému pracovnému páru z malého kalifornského mestečka Mountain View v srdci Silicon Valley, oblasti, ktorá bude neskôr aj známa ako centrum prichádzajúceho technologického rozvoja. Jeho otec pracoval ako automechanik a jeho matka ako účtovníčka. Aj keď sami nikdy nezískali vysokoškolský titul, poskytli Steveovi to najcennejšie, a to bezpodmienečnú podporu vo všetkom, čo robil a slobodu ísť vlastnou cestou. Už ako dieťa bol Steve iný. Nezaujímali ho autička ani bežné detské hry, ale viac ho bavili elektrické obvody, mechanika a rozoberanie rádií a televízorov, aby zistil, ako fungujú. V škole to však bola so Steveom úplná katastrofa. Učenie ho nudilo, často bol drzý, neprispôsobivý a väčšine rebeloval. Učitelia si s ním mnohokrát nevedeli dať rady. Jeho učiteľka ho dokonca musela podplácať cukríkmi a zopár drobnými, len aby si robil domácu úlohu. Tento prístup ale nakoniec zabral a Steve sa napokon začal aj lepšie učiť. Vtedy prvýkrát pochopil, že ak sa na niečo naozaj sústredí, dokáže sa do veci ponoriť do takej hĺbky ako málo kto. No tým, ako vynikal, začal neskôr pútať pozornosť ostatných detí, a to nie vždy v dobrom, a tí sa mu často vysmievali a šikanovali ho. Neskôr dokonca preskočil jeden ročník a prešiel do vyššej triedy, no namiesto docenenia ho tam čakala akurát tak ešte horšia šikana a posmešky na jeho osobu. Keď raz prišiel domov s modrinami, rozhodol sa dať rodičom jasné ultimátum. Buď ho preložia do inej školy, alebo zo školy jednoducho odíde. Tak sa teda presťahovali do susedného mesta Los Altos. Steve nastúpil na strednú školu Homestead High, kde sa začal výrazne zaujímať práve o elektroniku. Tam neskôr nastalo aj jeho osudové stretnutie so Steveom Wozniakom, spolu s ktorým neskôr aj založil firmu Apple. Wozniak bol technický génius. Býval tichý a často taký až plachý a uzavretý, za to ale v technike bol fakt zručný a veľmi vynikal. Jobs bol zase taký jeho opak, bol charizmatický, presvedčivý a veľmi marketingovo zdatný. Spolu tak tvorili dokonalý tím, kde Wozniak staval a Jobs predával. Raz sa Jobs dokonca odhodlal a zavolal priamo šéfovi firmy Hewlett Packard, neznámej ako HP, s prosbou o zopár súčiastok na jeho školský projekt. Bill Hewlett bol telefonátom príjemne prekvapený a nielenže mu súčiastky naozaj poslal, ale dokonca Steveovi ponúkol aj letnú brigádu priamo v HP. Dôležité je zmieniť aj to, že Steve mal vtedy ešte len 12 rokov, no už v tom veku dobre vedel, ako presvedčiť ľudí, aby mu verili, čo mu neskôr aj otvorilo dvere k príležitostiam, o akých iní mohli len snívať. Po strednej škole sa Jobs zapísal na vysokú na Reed College, exkluzívnu a uznávanú školu v Oregone, ale nevydržal tam ani jeden celý semester. Škola bola drahá, ale hlavne nudná a nezaujímavá a Steve sa proste necítil v tradičnom vzdelávacom systéme úplne doma. Taktiež nevidel žiaden zmysel vo väčšine predmetoch, ktoré ho nebavili a považoval ich za stratu času. Tak sa rozhodol zo školy odísť, no zostal ale ešte stále bývať na internáte a pokračoval chodiť na niektoré prednášky, ktoré ho zaujímali. Jednou z nich bola napríklad kaligrafia. Naučil sa tam veľa o medzerách medzi písmenami, rôznych typefaceoch a celkovej estetike písma. V tej chvíli to síce pôsobilo ako úplná zbytočnosť, ale len od 10 rokov neskôr, keď sa pustil do navrhovania jeho legendárneho počítača Macintosh, tak si uvedomil, že práve táto skúsenosť vo veľkom ovplyvnila jeho výber a dizajn fontov, čo malo aj dosť obrovský vplyv na to, aké písma sa v počítačoch používajú aj dnes. Steve to neskôr komentoval slovami: "Nedá sa spájať bodky dopredu, ale spojiť ich môžeš len spätne."
Počas svojich dní v Reed College žil ako skutočný hippík. Zbieral staré fľaše od Coca-Coly, aby mal na jedlo, chodil do chrámu Hare Krishna, len lebo tam podávali bezplatné večere a žil až takmer asketicky. Popri tom čítal aj dosť duchovnú literatúru. Hlboko ho ovplyvnil najmä buddhizmus a minimalizmus, čiže jednoduchosť a čistota. Hodnoty, ktoré sa neskôr evidentne preniesli aj do Apple produktov. V tejto etape života experimentoval aj s rôznymi psychedelickými drogami a LSD. Jobs o tom neskôr povedal, že to bola jedna z najdôležitejších skúseností jeho života. Dokázal potom vnímať svet inak a byť viac otvorenejší a vnímať tak spojenia medzi vecami, ktoré iní prehliadali. Práve toto vnímanie a schopnosť myslieť inak sa stala základom jeho neskoršej kreativity. Po škole Jobs pracoval chvíľu v Atari, v tej dobe jednej z najznámejších herných značiek. Na prvý pohľad to nevyzeralo ako nič veľkolepé, ale práve tu získal dôležité základy priemyselného dizajnu a naučil sa, že jednoduchosť predáva. Zväčša pracoval v noci, aby sa vyhol kolegom, keďže jeho ego a aj hygienické návyky neboli práve obľúbené. Napríklad keď si zvykol namáčať jeho nohy v záchode, aby sa tak uvoľnil. Steve pracoval v Atari niekoľko mesiacov a mal tam za sebou aj niekoľko úspechov, no táto práca ho nenaplňala. Nakoniec prišiel až do zlomového bodu, kedy už nechcel byť len zamestnancom, ale cítil potrebu hľadať niečo väčšie, niečo, čo dá jeho životu zmysel. A tak keď ho Atari poslalo na pracovnú cestu do Nemecka, presvedčil firmu, aby mu dala len jednosmernú letenku a zvyšok si zobral v hotovosti. Keď prišiel čas návratu, tak sa namiesto späť do Kalifornie rozhodol odletieť do Indie, čo bolo jeho veľkým snom. Chcel sa tam venovať svojmu duchovnému hľadaniu a nájsť tak svoju vnútornú podstatu. Jeho cestovným partnerom bol Daniel Kotke, jeho kamarát z vysokej školy, ktorý sa neskôr stal jedným z prvých zamestnancov v Apple. India sa stala pre Jobsa zážitkom, ktorý mu zmenil život. Ponoril sa do tamojšej kultúry, nosil voľné oblečenie a chodil bosý. Zvyk, s ktorým neskôr pokračoval aj v kanceláriách Apple. Nechal sa tam silno ovplyvniť východnou spiritualitou a najmä princípom intuitívneho vnímania. Totižto keď cestoval po indickom vidieku, všimol si, že ľudia tam nevyužívajú intelekt tak ako Američania, ale skôr sa spoliehajú na svoju vlastnú intuíciu. Neskôr o tom v svojej biografii povedal: Intuícia je veľmi silná vec, silnejšia než intelekt podľa môjho názoru. Tento prístup mal veľký vplyv na moju prácu. Práve intuícia mu pomohla pochopiť, čo zákazníci skutočne chcú, keď začal neskôr vyvíjať produkty pre Apple. Po návrate z Indie sa vrátil domov s oholenou hlavou a s novým pocitom, ktorý ho viedol k tomu, aby nakoniec v roku 1976, keď mal Jobs 21 rokov, založil firmu Apple Computer Company spolu so Stevom Wozniakom a Jobsovým kolegom z Atari Ronaldom Wayneom. Ak sa ti toto video zatiaľ páči a chcel by si v budúcnosti vidieť aj ďalšie, tak by som bol veľmi rád, ak by si dal odber a prípadne aj zvonček, aby ti žiadne nové video neuniklo. Nič ťa to stať nebude a mne to nesmierne pomôže. Ďakujem a poďme späť do videa. Na začiatku nemali nič. Začínali v garáži Jobsových rodičov. Bez peňazí, bez investorov, ale so šialenou víziou a to priniesť počítač do každej domácnosti. Ronald Wayne z firmy po 12 dňoch nakoniec odišiel kvôli finančnému riziku, ktoré vo firme videl a rozhodol sa predať svoj 10% podiel firmy za približne $800. Dnes by tento podiel mal hodnotu viac ako $270 miliárd. Vo firme potom to teda zostal len Jobs s Wozniakom. Wozniak pracoval na prvom prototype Apple 1, zatiaľ čo Jobs obvolával potenciálnych investičných partnerov. Nakoniec ho zachránil jeden z bývalých manažerov Intelu, Mike Markula, ktorý vložil do Apple prvých $250,000 a vďaka tomuto sa mohli naplno rozbehnúť. Apple 1 sa začal vo veľmi malých množstvách predávať a Jobs s Wozniakom začali rýchlo robiť na ďalšom modeli, Apple 2. S ním prišiel aj veľký úspech a Apple 2 sa tak stal prvým komerčne úspešným domácim počítačom na svete. Predaje rástli zo dňa na deň a od roku 1977 až po 1980 ich tržby zrástli od nuly až postupne pomaly k stovkám miliónov dolárov. No a z Jobsa sa tak postupne začala stavať priam hviezda a jeden z prvých skutočných úspechov zo Silicon Valley. S rastúcim úspechom Apple 2 Jobs cítil, že je pripravený na niečo ešte väčšie. Niečo, čo bude zásadne odlišné a priam revolučné. A tak začal pracovať na novom počítači, ktorý pomenoval po jeho dcére, Lisa. K jeho dcére tak Steve nebol vôbec spokojný, keď jeho stredoškolská láska Kristen Brennan otehotnela a roky popieral, že by bol otcom.
Dlho taktiež odmietal priznať, že počítač bol pomenovaný po Lise a tvrdil, že išlo len o náhodu. Test DNA ale neskôr dokázal, že Steve bol skutočne otcom. Dlho ešte stále popieral, že by počítač pomenoval po nej, no desiatky rokov neskôr nakoniec priznal. Samozrejme, že bol pomenovaný po mojej dcére. Možno sa mu teda podarilo zmeniť svet, ale Jobs často zlyhával v obyčajných veciach, ako aj napríklad ako otec Lisy. Mali veľmi napätý vzťah a Lisa o ňom neskôr aj povedala: evidentne som pre svojho otca nebola dosť dôležitá. Počítač Lisa bol veľmi technologicky pokročilý. Išlo o prvý počítač s grafickým rozhraním a aj myšou, ale bol príliš drahý a marketingovo nezvládnutý a tak zlyhal. Pre Apple to bola vtedy veľká rana, ale pre Jobsa ešte väčšia. Začal sa od neho pomaly odkláňať management, investori a aj kolegovia, ktorí mu predtým verili a dôverovali. Ale Jobs sa nevzdával. Videl budúcnosť v projekte, ktorý vznikal nenápadne pod názvom Macintosh. Mal to byť cenovo dostupný, elegantný a hlavne jednoduchý počítač. A Jobs sa do ňoho pustil s celou svojou vášňou, energiou a aj egom. Macintosh bol predstavený v roku 1984 legendárnou reklamou počas Super Bowlu. Slogan 1984 nebude ako 1984 odkazoval na dystopický román od Georgea Orwella a svet sa pozeral. Macintosh bol skutočne iný. Mal ikonické grafické rozhranie, myš a originálny dizajn. No tiež mal ale problémy. Bol pomalý, drahý a dosť obmedzený. Jobs chcel, aby to bol produkt pre masy, ale realita bola tvrdšia. Predaje neboli také, ako sa očakávalo a Jobs sa tak dostal do konfliktu s generálnym riaditeľom Apple, Johnom Scullym, ktorého do firmy sám pritiahol. Scully veril, že Jobs bol síce génius, ale príliš nevyspytateľný na vedenie firmy. Spor ďalej vrcholil a v roku 1985 bol v správnej rade zbavený svojich právomocí. A tak bol Jobs prakticky vyhodený z firmy, ktorú on sám založil. Sám Jobs to ale neskôr opísal takto. Vyhodenie z Apple bola tá najlepšia vec, ktorá sa mi kedy mohla stať. Pocit ťažkosti z úspechu bol okamžite nahradený ľahkosťou z pocitu, že je človek znovu na začiatku. Vďaka tomu som mohol vstúpiť do najkreatívnejšieho obdobia môjho života. Po odchode z Apple Jobs nezostal sedieť so založenými rukami, ale založil svoju novú firmu Next. Jej cieľom bolo vyvíjať výkonné počítače pre školstvo a výskum. Next počítače boli krásne, výkonné, ale aj extrémne drahé. Komerčný úspech sa teda nekonal, ale ich software bol veľmi inovatívny a neskôr veľmi významný. V medzičase Jobs ale spravil ďalší veľký ťah, ktorý nikto nečakal a za $5 miliónov kúpil malú animačnú spoločnosť od Georgea Lucasa, Pixar. V tej dobe to bola firma, ktorá mala prakticky nulové tržby a len pár zamestnancov, ale Jobs v nej videl veľký potenciál. Trvalo ešte roky, kým Pixar prerazil, ale potom prišli z Toy Story, prvým celovečerným filmom animovaným kompletne v počítači. Film bol veľkým úspechom, ktorý položil základy pre neskorší rozmach a premenu Pixaru na multimiliardovú spoločnosť. Jobs neskôr Pixar predal spoločnosti Disney za $7,4 miliardy a stal sa tak oficiálne miliardárom. Ale viac než peniaze mu Pixar dalo niečo iné. A to dôkaz, že jeho vízia funguje. A to aj mimo Apple. V medzičase sa zoznámil so svojou budúcou manželkou Laureen Powell. Stretli sa ešte, keď Laureen študovala MBA na Stanfordskej univerzite, kde mal Jobs v roku 1989 prednášku. Ich vzťah sa vyvíjal pomaly, ale nakoniec sa po 2 rokoch vzali a mali spolu 3 deti. Bolo to krásne obdobie, ktoré ale nevždy bolo jednoduché. Steve bol totiž stále posadnutý prácou a rozvojom svojich projektov. Veľa času trávil v kanceláriách a na svojich prototypoch, čo medzi nimi spôsobovalo občasné napätie. Hoci sa milovali, Laureen často cítila, že rodina sa pre ňo nachádzala až v tieni jeho ambícií. Ale vďaka jej podpore a hlavne trpezlivosti dokázali zvládať tieto neľahké chvíle a ich rodina sa stala obrovskou oporou v Steveovom živote. Zatiaľ ale čo Pixaru rástol úspech, Apple sa nachádzal v absolútnom chaose a finančnej kríze. Produkty sa nepredávali, firma stratila svoju identitu a bola len krôčik od bankrotu. V roku 1996 ale Apple urobil nečakaný ťah. Odkúpil Jobsovú firmu Next za $400 miliónov. Software z Nextu sa stal základom nového operačného systému pre Macy OS X, neskôr premenovaný na Mac OS. No s týmto obchodom ale ešte prišlo niečo iné. A to sám Steve Jobs. Po 11 rokoch bol tak späť v Apple.
Najskôr pracoval len ako poradca, no pomaly ale systematicky začal meniť celú kultúru a fungovanie firmy. Najprv vyhodil desiatky produktov, ktoré sa nepredávali. Zaviedol silnú jednoduchosť a minimalizmus a čo bolo najdôležitejšie, začal pracovať na niečom úplne novom. Spolu s tímom zároveň odštartoval novú reklamnú kampaň s jednoduchým, ale výstižným heslom Think Different. Mysli inak. Bola to oslava kreativity, odvahy a ľudí, ktorí sa odmietali uspokojiť s priemerom. Tento slogán sa stal motom novej éry Apple a vystihoval presne to, čo Jobs od svojej firmy aj od seba očakával. Inšpirovať svet niečím, čo tu ešte nebolo. V roku 1997 sa Jobs stáva dočasným výkonným riaditeľom a o rok neskôr predstavuje svetu nový počítač iMac. Farebný, priesvitný a s jednoduchými tvármi. Vyzeral priam ako vystrihnutý z budúcnosti. Začal sa predávať ako čerstvé rožky a Apple bol tak späť v hre. A Jobs to vedel. Cítil, že prichádza jeho druhá šanca a tento raz bol odhodlaný ju nepokaziť. V roku 2001 Jobs predstavil iPod. Revolúciu v tom, ako ľudia počúvali hudbu. Už ste so sebou nepotrebovali brať kopu CD-čiek, kde sa zmestilo len zo pár pesničiek, ani žiadne veľké prehrávače, na ktorých by ste ich mohli počúvať. Ale s iPodom ste mohli mať až 1000 piesní priamo vo vašom vrecku, ako to sľuboval jeho ikonický slogan. A ľudia to milovali, pretože Jobs nepredával len technológiu, predával štýl, emóciu, pocit. A iPod bol len jeho ďalší veľký triumf. Ešte stále to ale nebolo ono. Jobs vedel, že skutočná revolúcia nastane až vtedy, keď sa mu podarí spojiť všetko do jedného. ...9. januára 2007 stojí Steve Jobs na pódiu konferencie Macworld. V sále je ticho a na obrazovke za ním svieti jednoduchý nápis. Dnes vám predstavíme 3 revolučné zariadenia. iPod s dotykovým ovládaním, revolučný mobilný telefón a prelomové internetové zariadenie. Publikum začne tlieskať, Jobs sa nakrátko usmeje a potom príde veta, ktorú nikto nečakal. 3 things. A widescreen iPod with touch controls, a revolutionary mobile phone, and a breakthrough internet communications device. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not 3 separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone. iPhone zobral hudbu, telefonovanie, internet a aplikácie. V tej dobe niekoľko nesúvisiacich zariadení a spojil to všetko do jedného, jednoduchého, elegantného a intuitívneho prístroja. A odštartoval tým tak éru smartfónov, ktorá postupne kompletne zmenila spôsob, akým ľudia komunikujú, pracujú a žijú dodnes. Apple pod Jobsovým vedením rastol rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Firmu vytiahol až na vrchol a stala sa z nej tá najvplyvnejšia a aj tá najhodnotejšia spoločnosť na svete. Jobs sa v očiach verejnosti stal symbolom inovácie a človekom, ktorý mal schopnosť predstaviť budúcnosť skôr, než ju ostatní začali vôbec tušiť. Avšak zatiaľ, čo Apple stúpal, Jobsovo zdravie začínalo naopak veľmi rýchlo klesať. Sám neskôr priznal, že sa to začalo brutálnym nasadením, keď súčasne riadil 2 firmy, Pixar a Apple. Bolo to drsné, naozaj drsné. Najhoršie obdobie môjho života. Mal som malé deti, ráno som odchádzal do práce o 7 a domov som sa vracel o 9 večer, keď už spali. A nedokázal som ani rozprávať, taký som bol vyčerpaný. Len som si sadol pred televízor a pol hodiny vegetoval. Skoro ma to zabilo. Začali sa mu tvoriť obličkové kamene a keď mu neskôr v roku 2003 robili CT vyšetrenie, lekári si všimli na jeho pankrease niečo zvláštne. Diagnostikovali mu vzácnu formu rakoviny pankreasu, ktorá oproti bežnej forme dávala oveľa väčšiu šancu na prežitie, ak by podstúpil okamžitú operáciu. Avšak Jobs sa operácii dlho vyhýbal a namiesto toho uprednostňoval rôzne alternatívne liečby, ako akupunktúru, špeciálne diety a ovocné šťavy. Až po 9 mesiacoch sa rozhodol operáciu konečne podstúpiť, kde mu odstránili časť pankreasu.
Tomu ešte na nejaký čas predĺžilo život, no jeho zdravie sa už nebolo schopné zotaviť na pôvodný stav. Prečo tak urobil, nie je úplne jasné. No zrejme veril, že tak ako dokázal realitu ohýbať vo svete technológií, zvládne to aj so svojím telom. Keď doteraz mu to v jeho práci vychádzalo, tak predpokladal, že to bude fungovať aj tu. Jeho zamestnanci o tom vedeli svoje. Jobs bol preslávený tým, že ignoroval fakty a presviečal ľudí, aby dokázali nemožné. Ako napríklad, keď vyvíjali prvý iPhone a Jobs trval na tom, že celá obrazovka musí byť z odolného skla namiesto plastu, ktorý by sa ľahko poškriabal. Avšak v tom čase také sklo ešte nikto masovo nevyrábal. Jobs teda kontaktoval generálneho riaditeľa firmy Corning, Wendella Weeksa, a požiadal ho, aby takéto sklo vytvoril. A dal mu na to len 6 týždňov. Weeks sa to najprv veľmi prekvapilo, pretože výroba takéhoto skla si zvyčajne vyžadovala oveľa dlhší čas. No napriek tomu inžinieri v Corningu dali do toho všetko a nakoniec sa im naozaj podarilo vyvinúť a vyrobiť toto sklo, a to v požadovanom čase. Toto sklo sa neskôr stalo známym ako Gorilla Glass a stalo sa kľúčovým prvkom v dizajne a konštrukcii iPhoneu. Corning musel dokonca zmeniť svoje výrobné procesy, len aby splnil presné požiadavky Apple. Jobs teda veril, že ak naozaj niečo veľmi chce, svet sa tomu prispôsobí a dlhé roky mu to vychádzalo. V januári 2009 si Jobs zobral 6-mesačnú zdravotnú dovolenku, aby sa mohol naplno sústrediť na jeho liečbu. V apríli následne podstúpil transplantáciu pečene, ale čas sa stále krátil a zdravie sa nezlepšovalo. A hoci bol oficiálne stále vo vedení, už to nezvládal. 24. augusta 2011 nakoniec oznámil v liste uverejnenom na oficiálnej stránke Apple, že zo svojej funkcie generálneho riaditeľa rezignuje a na jeho miesto nastúpil jeho dlhoročný kolega Tim Cook. Jobs ale naďalej pokračoval pracovať pre Apple, aspoň ako predseda predstavenstva, a pracoval údajne až do posledného dňa pred jeho smrťou. 5. oktobra 2011 zomiera obklopený jeho rodinou vo svojom dome v Palo Alto vo veku 56 rokov. A jeho posledné slová boli: "Oh wow, oh wow, oh wow." Ako keby aj v smrti videl niečo krásne a magické. Steve Jobs naozaj zmenil svet. Vytvoril produkty a zariadenia, ktoré dnes používajú miliardy ľudí. Kompletne tým zmenil to, ako dnes komunikujeme, pracujeme a žijeme náš život. Ale to, čo nás na Jobsovi môže najviac inšpirovať, nie je len to, čo vytvoril, ale aj ako to urobil. Jeho najväčší odkaz teda nie je technický, ale skôr filozofický. Zostaň hladný, zostaň bláznivý. Ako povedal v slávnom prejave na Stanforde. Tento citát, hoci jednoduchý, perfektne vystihuje podstatu jeho prístupu k životu a práci. Jobs taktiež veril v silu intuície a odvahy ísť proti prúdu. Ver v seba, nenechaj sa zviesť strachom a hlavne nikdy sa neuspokoj s priemerom, pretože tí, ktorí sú dosť blázniví na to, aby si mysleli, že môžu zmeniť svet, sú tí, ktorí ho naozaj zmenia. Práve tento jeho prístup bol kľúčom k tomu, aby sa stal jedným z najúspešnejších a najvplyvnejších ľudí v modernej histórii. Steve Jobs tu už teda síce nie je, ale jeho duch žije naďalej. V každom iPhone, v každom produkte, ktorý odmieta byť obyčajný. V každej myšlienke, ktorá chce niečo zmeniť, a v každom z nás, kto sa nebojí snívať a ísť za svojimi cieľmi, bez ohľadu na to, aké neuskutočniteľné sa môžu zdať.